Dopracovať sa k informáciám, kam sa môže telesne handicapovaný človek dostať, býva ťažké. Onedlho by sa to ale malo zmeniť. Potrebné informácie, ušité priamo na mieru, by mali postihnutí ľudia získať na internete. Je rozdiel, či používate jednu barlu, dve alebo invalidný vozík. Aj tie sa dokonca líšia, sú užšie či širšie. A nálepka vozíčkára ešte neznamená, že budova je bezbariérová úplne pre všetkých. Tak ako v majorite sme každý iný a rozdielný, tak aj medzi postihnutými je veľmi veľa rozdielností. Sú to telesné, zrakové, mentálne, sluchové, individuálne možnosti daného človeka. Z tohto pohľadu jednoduché označenie nemá veľkú informačnú hodnotu pre človeka so zdravotným znevýhodnením. Ľudia, ktorých sa to týka, prišli preto s myšlienkou podrobne zmapovať bezbariérovosť Slovenska. V určitej situácii som potreboval dostať určitý obraz o určitom objekte a nemohol som ho zohnať, hoci som mal pri sebe internet, nemohol som sa nejakým spôsobom pripraviť na to, že sa ocitnem na určitom mieste. A tak už čoskoro by mala byť pre ľudí s handicapom prístupná databáza s podrobnými informáciami. Navyše by mala ponúknuť možnosti pre konkrétneho človeka s konkrétnymi požiadavkami. Já jsem tam jako přihlášený uživatel, neboť jsem si v nějakém trošku podrobnějším formuláři vyplnil základní údaje o mé osobě. A ten systém prostě ví, že já používám vozík o nějaké šířce. Ten systém ví o tom, že já nějaký jednoduchý obrubník překonám, ale nezvládnu schody. To je monitoring celého Slovenska, to je monitoring dopravy, monitoring štátnych inštitúcií, úradov, bank, kultúrnych zariadení. No a postupne by sa mali služby rozšíriť. Systém by mal dokonca ponúknuť možnosti aj podľa miesta, kde sa človek s postihnutím práve nachádza. Tatiana Novotná, televízia Markíza.